Parlament sa zmieta v ostrom konflikte. Škrtajú sa zákony. Koaličná zmluva neplatí a ani v opozícii sa nedá hovoriť o harmónii. Čo nás čaká do volieb a či sa ľudia neobávajú nárastu extrémizmu, to ukáže prieskum a diskusia s predsedom Mostu Híd Bélom Bugárom a lídrom strany Spolu Miroslavom Beblavým. Na hrane. Dnes o 21.50 na Jojke.